Zajtra padnú slobodné nepoté. Záujme demokracie zavraždí. Do očí klamu, kto je nepravý. Mŕtvych vojakov odvážajú domov. Nešťastné matky na rady hrobov. A koľko miliárd zarobí víťaz, čo? Vyhlásenia do zvedavých kamier. Týchto a zvyšok času sa predá na reklamu. Tak, žiadny problém, povedz mi nemáš. Už toho dosť, týchto krvaví, spomenul kávu rúzosť. Všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále, čo nás baví? Martin! Svätý bojovník za džihad, ty by si sa mal dať ostrihať. V nemocnici kričí, že stratil nádej, ktorú veril, kde sa stratil ten, ktorý mu veril. Asi nejde v kliku v teple, ten svoj život dožije obol nás ďaleka. Ešte nepadá, povedz mi nemáš čo? Týchto krvaví, všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále baví? Dámy a páni, nás to baví už 29 rokov. Basová gitara, inžinier, Padí Vis. Bicie nástroje, Jožko, Praženek. Gitara Tadeáš. Pojmené Vratko Nohor. A Libel, ďaká vám sme. Super, ale teraz naplno. Raz tam, povedz mi nemáš čo? Týchto krvaví, všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále baví? Povedz mi nemáš už toho dosť. Týchto krvaví, spomenul kávu ľudosť. Všetci sme odjačí a proti, prečo nás stále baví? Zomierať za smí. Jedno pivo ako vždy. Pozrite sa, čo z hudby robí alkohol. Jedno pivo ako vždy. Díky moc. Ináč jedno vážne.